Dobrý deň, milí diváci a poslucháči. Úrad pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky pokračuje ako gestor v príprave strategického dokumentu celospoločenského významu Architektonická politika Slovenska. Jeho odbornými garantmi sú Slovenská komora architektov, Fakulta architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity a Ústav krajinej architektúry Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Architektonická politika Slovenska má zásadným spôsobom zvýšiť kvalitu života a bývania v našej krajine a bude aj témou dnešného podcastu. Moje meno je Simona Parížeková a v štúdiu vítam predsedníčku Slovenskej komory architektov a členku projektového tímu tvorby architektonickej politiky Slovenska Noru Vranovú. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Docentku z Fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity Katarínu Smatanovú. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. A podpredsedu Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky Ivana Ziziča. Dobrý deň, prajem. Pán podpredseda, nadviažme na náš predchádzajúci podcast, kde sme sa bavili o architektonickej politiky Slovenska a predstavili sme si, čo to vlastne je, prečo je tento dokument taký strategický a aký má význam pre našu krajinu. Pre tých, ktorí to nevideli, tak si to môžete pozrieť na našom YouTube alebo Spotify. Link na toto video nájdete v popise videa. Z doterajšej diskusie vyplynulo, že architektonická politika má historickú úlohu a po prvýkrát vytvára komplexný rámec, ktorý spája oblasti ako urbanizmus, územné plánovanie, architektúra či krajinný rozvoj s cieľom podporiť kvalitu vystavaného prostredia. Kam sa váš tým posunul v príprave tohto strategického dokumentu a akú bude mať štruktúru? Ďakujem pekne. Materiál architektonickej politiky Slovenska je potrebné povedať, že sme si rozdelili do 4 hlavných oblastí. Prvá oblasť je teda sídla a krajina, druhou oblasťou sú budovy a miesta, alebo teda verejné priestranstva, treťou oblasťou je spoločnosť a architektúra a štvrtou oblasťou je teda výskum a inovácie, taká nejaká tá budúcnosť naša. Tam je potom dôležité povedať, že práve tieto 4 oblasti sme si potom ďalej rozvetvili na nejaké ďalšie oblasti a definovali sme si v nich konkrétne ciele, ktoré sme pripravili na základe metodiky SMART, to znamená nejaký detailný popis každého cieľa, kompetencie, nejaké definované úrady, inštitúcie, ktoré vlastne ako keby budú na tom nevyhnutne participovať, až teda po nejaké finančné dopady a nejaký časový horizont, do ktorého by sme chceli dané opatrenia zvládnuť. Spomínate tu ciele, nejaké oblasti. Môžeme byť konkrétnejší, že čo sú možno priority tejto architektonickej politiky Slovenska, že na čo presne sa chcete zamerať? Určite. No tak po niekoľkých mesiacoch práce sme si teda vydefinovali 80 základných opatrení, z ktorých sme si vybrali 20 takýchto, nazviem, že reprezentatívnych opatrení, ktoré sme rozdelili do 10 priorít, ktoré vlastne sú rozdelené, nazvem to, že od vrchu po spodok, to znamená od nejakej krajiny až teda po nejakú tú budúcnosť a digitalizáciu. Možno by som ich aj vymenoval. Pre divákov to aspoň môže trošku rozvrstviť vlastne tie témy, ktorým sa venujeme. Čiže prvé je plánovanie krajiny a sídiel, potom sa bavíme o podpore regionálneho rozvoja, alebo teda rozvoja regiónov, kvalitatívnych štandardoch, obnove a adaptácii budov. Ďalej tam máme témy ako architekti vo verejnej správe, súťaže, verejné obstarávanie. Takisto sú tam témy dostupného nájomného bývania, presídlenia, teda podpory sídelného prostredia, Potom sú tam témy, ktoré súvisia s vzdelávaním v architektúre a teda v neposlednej rade teda určite aj digitalizácia a automatizácia procesov. Pani predsednička Vranová, vy ste sa spolu podielali na výbere týchto priorít, ktoré sú určite dôležité pre našu krajinu. Prečo ste sa zamerali práve na tieto oblasti a aké konkrétne zmeny alebo opatrenia navrhujete, ktoré by sa možno dali zaviesť už v najbližšej dobe? Tak ako povedal pán podpredseda, tá politika je v podstate širší materiál ako týchto 10 opatrení, ale vlastne za účelom také nejakej jednoduchšej komunikácie a priblíženiu zmyslu politiky aj širšej verejnosti, nielen odborníkom, sme vybrali práve týchto 10 opatrení ako akýsi komunikačný nástroj. A ten výber práve spočíval z toho, aby sme pokryli celú tú škálu opatrení, ktorým sa venuje ten veľký materiál architektonickej politiky a ktorého hlavným cieľom je vlastne to zvýšenie povedomia
širokej verejnosti o význame architektúry a kvality architektonického a vystavaného prostredia pre náš každodenný život. To znamená, že tie opatrenia, tak ako tu bolo povedané, reflektujú rôzne aspekty tohto problému a verím, že s pomocou nich budeme schopní komunikovať vlastne tieto problémy jednoduchým spôsobom širokej verejnosti. A to, čo sa pýtate, že ktoré z nich by sa dali implementovať v najbližšej dobe, to je samozrejme ešte trošku vzdialená otázka, pretože celý tento materiál vlastne teraz len prichádza do pripomienkových konaní, diskusí a práve možno z týchto diskusí vyplynie tá urgentnosť jednotlivých opatrení a to, čo vlastne naša spoločnosť potrebuje najviac. Je nejaké opatrenie, ktoré možno by sme vedeli už teraz nejakým spôsobom posunúť a posunúť ten rozvoj Slovenska, respektíve možno ako vidíte, že by opatrenia, ktoré navrhujete, dokázali rozvinúť Slovensko kupredu, dokázali ho posunúť? Kde vidíte možno Slovensko o 30 rokov, keď táto architektonická politika bude? To je pomerne ťažká otázka. Ja chcem byť optimista a chcem dúfať, že sa nám podarí rozbehnúť taký proces možno citlivovania verejnosti na problematiku architektúry, životného prostredia. A jedným z takých opatrení, ktoré sa mi zdá ako pomerne jednoducho aplikovateľné a ktoré by malo veľmi veľký dosah, je zavedenie vzdelávania o architektúre a podobných témach už v základných školách. Aby deti od útleho veku sa stretávali s touto problematikou, vnímali, že kvalita prostredia, v ktorom žijú, má zásadný vplyv na kvalitu ich života a potom vlastne v neskoršom veku budú schopní požadovať tú kvalitu a vytvárať vlastne ten dopyt po kvalitných riešeniach v spoločnosti. K vzdelávaniu sa ešte vrátime. Toto je tiež jedna z priorít, ktorá pani Smatanová asi povie viac. Ale poďme teraz jednotlivo k týmto prioritám. Medzi jednou z nich patrí aj plánovanie krajiny a sídel. Tej sa venujete taktiež pani Smatanová na Fakulte architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity. Určite sa zhodneme na tom, že ide o naozaj mimoriadne dôležitú oblasť, keďže prepája územné plánovanie, ochranu prírodných zdrojov a pozemkové úpravy. Viete nám to priblížiť, čo je zámerom tejto priority? Keď by som to tak mohla ako keby zo všeobecnosti, v princípe Slovensko má veľmi jedinečný potenciál v súčasnej dobe práve z hľadiska toho prírodného prostredia, klimatického prostredia a našej geografickej lokácie. Že ideme do situácie a do doby veľmi nepredvídateľných klimatických zmien. A táto jedinečnosť, ktorú máme, je vlastne našim cieľom je podporiť túto jedinečnosť a zachovať ju aj vlastne pre budúce generácie v tej bohatej diverzite prírodného a zastávaného prostredia. Hlavným cieľom týchto prvých opatrení v skladbe architektonickej politiky je zabezpečiť lepšiu integráciu tých jednotlivých aspektov krajinného a územného plánovania cez jednotlivé disciplíny, od ekologického plánovania až po naozaj to územné plánovanie zastávaného prostredia, až po legislatívne časti pozemkových úprav, aby všetci spoločne išli touto synergiou za tým jednotným cieľom zabezpečovania kvalitného prostredia. Ostaneme pri tom územnom plánovaní. Od odbornej verejnosti počúvame, že na Slovensku máme rôzne regionálne špecifika a že je potreba sa pozerať aj na vidiek či menšie mesta. Ako to vieme zabezpečiť? Ako na podporu sídel v regiónoch, čo je tiež jedna z priorít architektonickej politiky Slovenska? Tak v prvom rade je to vlastne ten hlavný cieľ za tým je aj zachovať tú špecifitu jednotlivých sídel a s cieľom aj udržať mladých ľudí v regiónoch. Myslím, že jeden z tých hlavných problémov je aj to, že mladí ľudia vôbec nevedia o tejto možnosti, že môžu zostať doma a mať tam kvalitný život. A čo je to, čo my ako vieme pre nich vlastne aj prostredníctvom architektonickej politiky spraviť, ako to podporiť, je zvyšovať kvalitu verejného prostredia, verejného priestoru a podporovať projekty, ktoré rozvíjajú infraštruktúru, či už teda samozrejme dopravnú, ale najmä aj tú komunitnú, aj občiansku vybavenosť
a proste zabezpečiť, aby tá kvalita života aj v meste alebo v sídle, ktoré je mimo hlavnej ťažiskovej osy, bola na rovnakej úrovni, ak poťažmo nie aj lepšie ako v nejakých hlavných celkoch. Ďalšou prioritou, ktorú pán podpredseda spomínal, je aj zaviesť kvalitatívne štandardy pre verejné stavby financované z verejných zdrojov. Pani predsednička Vranová, čo si pod tým máme predstaviť? No, priznám sa, že ja to vnímam možno trošičku inak. Tie štandardy kvality, ktoré potrebujeme reflektovať napríklad v procesoch verejného obstarávania, sú definované rôznymi aspektami vnímania architektúry od jej nejakej trvácnosti cez funkčnosť až po estetický vnem. Problém je, že toto sú všetko také nie celkom merateľné ukazovatele, ktoré sa ťažko dajú zmestiť do nejakej tabulky a preto sa v súčasnosti na ne veľmi málo prihliada. Tými hlavnými parametrami sú dnes, cena, možno kapacita, možno rýchlosť dodania. A tá zmena, ktorú by mala priniesť architektonická politika, je v tom, že by sme si jednoducho mali začať všímať aj tie ostatné veci, ktoré definujú kvalitné prostredie. Jednou z takých pomôcok je Davoská deklarácia, ktorá hovorí o pojme tzv. Baukultúry alebo stavebnej kultúry. A tá je definovaná ako súhrn rôznych javov, ktoré vytvárajú priaznivé prostredie pre život, či už je to vystavané prostredie alebo krajina. Je to rešpekt k historickému dedičstvu, ale zároveň zodpovednosť voči budúcim generáciám a takisto akceptovanie potrieb ľudí, nielen tých fyzických, ale povedzme aj duševných, psychických, potreba nejakého bezpečia a pozitívnych vnemov v svojom okolí. Čiže tá cesta, ako tieto štandardy dostať do života, možno nie je cez nejakú metodiku alebo nejaký jednoduchý návod, ale práve angažovaním odborníkov v procesoch posudzovania, v procesoch obstarávania, ktorí sú školení na to, aby vedeli rozlíšiť, čo kvalitná architektúra je a čo nie je. Mám teraz na mysli hlavne mestských architektov, ale takisto nejaké poradné orgány zložené z odborníkov na danú problematiku, či už je to pamiatková starostlivosť, alebo architektúra, alebo krajinárstvo a tak ďalej. Súhlasím, že estetické vnímanie je veľmi dôležité, možno sa nedá merať, ale skrášľuje našu krajinu a práve obnova a adaptácia budov je jednou z takýchto oblastí, ktorá je na Slovensku dôležitá. Pán podpredseda, myslím si, že sa zhodneme na tom, že môžeme vidieť na Slovensku množstvo objektov, ktoré sú možno schátrané, možno zanedbané a preto sa hovorí o potrebe toho, aby sme proste sa viac pozerali na obnovu a menej možno na novú výstavbu. Zohľadňuje aj toto architektonická politika Slovenska? Architektonická politika Slovenska to určite zohľadňuje. Veľmi intenzívne sme sa tým zaoberali a takisto sa aj zaoberáme. Však potom možno aj v tej ďalšej časti sa trošku dotkneme dostupného bývania a možno využívania práve nejakých tých budov alebo teda bytového alebo teda fondu budov ako takých. Každopádne určite bavíme sa v rámci tejto témy o rekonštrukciách alebo teda nejakom predĺžovaní životných cyklov panelových budov, takisto o rekonštrukciách nejakých brownfieldov, kde už v tejto sfére ako keby vnímame nejaký postupný posun dopredu. Každopádne vieme si predstaviť, že vie to byť aj rýchlejšie a určite ako keby to pemzum možno toho fondu, ktoré by sme vedeli využívať, môže byť ďaleko väčšie, efektívnejšie. Mohli by sme prostredníctvom práve takýchto rekonštrukcií získať možno veľmi zaujímavé priestory, či už spoločensky, alebo či už pre to bývanie ako také. V rámci tejto témy, alebo teda tejto prioritnej oblasti je určite nevyhnutné upravovať aj nejaký legislatívny rámec a možno sa pozrieť aj na nejaké financovanie, čiže nejaké finančné nástroje do toho aplikovať, respektíve nejaké daňové zvýhodnenia a tak ďalej pri týchto rekonštrukciách, aby sme to v nejakej forme podporili, pretože v rámci viacerých architektonických politík Európskej únie sme videli, že toto sú opatrenia, ktoré sa naozaj tam objavili a ktoré sa naozaj aplikovali a realizovali a pomohli podporiť či už bývanie, alebo turizmus, alebo čokoľvek. Dalo sa to využiť na viacero ako keby možností, čiže je to veľmi dôležité pre nás určite.
O týchto zahraničných politikách sme sa rozprávali aj v predchádzajúcom podcaste, ktorý si môžu naši diváci pozrieť. Poďme sa však ostať pri tej estetike. Okrem obnovy budov môže estetike našej krajiny pomôcť aj obnova, respektíve skvalitňovanie verejných priestranstiev, ktoré možno môžu naštartovať regeneráciu sídelného prostredia, čomu sa venuje tiež jedno z týchto opatrení. Pani predsednička, vedeli by ste nám priblížiť, aké v tejto oblasti navrhujete opatrenia v rámci architektonickej politiky Slovenska? Ešte skôr, než sa dostaneme k tým verejným priestranstvám, by som si možno dovolila jednu vetu k tej obnove budov. To je problematika, ktorá je samozrejme mnohovrstevnatá a je veľmi dôležitá aj z hľadiska udržateľnosti. Hovorí sa, že najudržateľnejšia je budova tá, ktorú nepostavíte, čiže pracovať s tou zabudovanou energiou, s tým zabudovaným materiálom, ktorý dnes máme, je naozaj veľmi ekologické a udržateľné. A potom je tam samozrejme ešte aj ten aspekt nejakej kultúrnej udržateľnosti a kultúrnej pamäte. A tu sa dostávame vlastne aj k tým verejným priestranstvám. Tie verejné priestranstvá v podstate pomáhajú k udržateľnosti miest ako takých. Keď to mesto poskytuje dostatok služieb pre svojich obyvateľov vo verejnom priestore, čiže verejne dostupných služieb, a tým mám na mysli nejaké komunitné aktivity, kultúrne aktivity, ale takisto aj pohyb, ktorý je zameraný na dostupnosť, na peší, cyklistický pohyb, toto všetko našim verejným priestorom chýba, tak tie mesta sú podstatne udržateľnejšie, ľudia z nich nemajú tendenciu odchádzať a vlastne vytvárajú si určitý vzťah k tomu miestu. Čiže vidím tam veľmi priame prepojenie medzi verejným priestorom a vzťahu obyvateľov k mestu. Takže medzi tými opatreniami sú v podstate také veľmi jednoduché veci, ktoré možno by mali byť samozrejmosťou, ale navrhujeme napríklad manuál manažmentu a tvorby verejných priestorov, tak aby zohľadňovali napríklad aj rôzne adaptačné opatrenia na zmenu klímy, aby zohľadňovali dostupnosť pre všetky kategórie obyvateľov, aby zohľadňovali práve tento nemotorový pohyb, čiže peší a cyklistický, ale takisto údržbu, prevádzku, čo všetko vlastne by malo tvoriť takýto kvalitný verejný priestor. Týmto sme si už povedali o prvých 5 prioritách architektonickej politiky Slovenska. Chcela by som poďakovať svojim dnešným hosťom, pani Nore Vranovej, predsedničke Slovenskej komory architektov. Ďakujem pekne. Veľmi cťou. Pani Kataríne Smatanovej, docentke z Fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity. Ďakujem pekne. Veľmi potešením. A pánovi podpredsedovi Ivanovi Zizičovi, podpredsedovi Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Milí diváci a poslucháči, ak vás dnešný videopodcast zaujal, nezabudnite nás sledovať na našom YouTube a Spotify. Pripravujeme pre vás aj pokračovanie našej dnešnej témy, v ktorej sa budeme venovať ďalším 5 prioritám architektonickej politiky Slovenska, a to dostupnému nájomnému bývaniu, architektom vo verejnej správe, súťažiam, vzdelávaniu či digitalizácii.